Drahí priatelia, mňa vždy fascinovalo, aké tvary dokáže vytvoriť voda, sila vody, aj v horninách a tvrdých kameňoch. A čo je pri tejto práci dôležité, je, mohli by sme povedať, trpezlivosť, s ktorou táto voda udiera a pôsobí na tieto horniny, na tieto skaly. A časom dokáže vytvoriť aj takéto krásne útvary, ako napríklad toto srdce. A hovorím o tom preto, lebo v ľudskom živote je to čosi veľmi podobné. Veľakrát narážame na tvrdé charaktery, na ľudí, ktorí majú tvrdú hlavu a ešte tvrdšie srdce. Niekedy aj my sami sa môžeme ocitnúť v takých situáciách, kedy nie je s nami reč, alebo sme v niečom zatvrdnutí a nenecháme si nikým, povieme to tak, kibicovať do nášho života, do nášho správania. Evanjelium dnešnej nedele nás pozýva práve k tomu, aby sme minimálne zamysleli sa nad tým, čo mi ten druhý hovorí a prečo mi to hovorí. Aby sme neboli tvrdé kamene, ktoré o sebe neradi hovoria, ani nechcú, aby nám niekto iný niečo povedal, aby sme neboli kamene, ktoré o seba škrú, ale aby sme sa nechali pretvárať a tvárovať Božou trpezlivosťou a jeho milosrdenstvom. A takisto je pre nás veľkým povzbudením vidieť takéto tvary v tvrdých horninách, pretože niekedy môžeme byť skleslí, keď myslíme na seba samých, na svoje správanie, možno s nejakou nepríjemnou vecou, zlozvykom bojujeme už roky, kto vie. Ale aj táto voda bojovala určite nie týždeň, ani 2, ani mesiac, dokonca ani rok. Boli to 10 ročia, čo bojovala s tvrdosťou tejto skaly, ale vytvorila takéto krásne tvary. A tak aj Pán má s nami vždy trpezlivosť a táto trpezlivosť sa častokrát odzrkadľuje i v trpezlivosti iných ľudí. Koľko trpezlivosti majú iní s nami. A to nech nás, drahí priatelia, pozbudí k tomu, aby sme aj my mali trpezlivosť so sebou samými, s druhými ľuďmi, aby nás zaujímalo, čo nám ten druhý hovorí. Hlavne, ak nám to hovorí naozaj pre naše dobro. Môže to byť priateľ, ktorého nám Pán posiela v zmysle proroka, ktorý nám chce povedať Božiu pravdu, ale zároveň nás ubezpečí, že aj keď to, čo nám povie, nás zabolí, alebo bude to od nás žiadať nejakú zmenu, tak tento prorok, tento priateľ nás neopustí, ale bude v tom s nami. A takto aj rozpoznáme pravých priateľov a prorokov v našom živote. Pravý priateľ, pravý prorok je ten, ktorý ťa nielen napomenie, ktorý ti nielen povie to, čo si myslí, že je pravda, ale ktorý ťa najmä ubezpečí, neboj sa, v tom všetkom, čím si prechádzaš a v čom by si možno aj mal na sebe popracovať. Ja v tom všetkom budem sa snažiť byť ti na blízku a ti v tom pomôcť. Takže nech Božia trpezlivosť a milosrdenstvo dokáže aj v nás a v našich niekedy tvrdých charakteroch a srdciach vydlábať, vytvoriť takéto krásne srdce. To znamená otvorenosť pre Boží hlas, ktorý nám zaznieva aj cez hlas iných ľudí.